Počas silvestrovského doobedia sa vo viacerých mestách konajú bežecké podujatia. Množstvo rekreačných, ale aj profesionálnych pretekárov si aj tento deň spríjemnilo športom. Jeden taký beh sa pravidelne koná aj v susedných Vrútkach. Sa nám podarilo zorganizovať ďalší ročník, teraz už jubilejný 40. silvestrovský beh zdravia Vrútky. Aj v rámci týchto nejakých pandemických opatrení sa nám to teda nejako podarilo dať dokopy, aby sa mohlo bežať dneska. Aktuálny vývoj pandémie okolo koronavírusu malo za následok, že tento rok sa behu zúčastnilo 65 bežcov a rovnako organizátori museli prispôsobiť štart týchto pretekárov. No, ten počet pretekárov je troška slabší, bývalo bez problémov vždy pod nad 100 pretekárov, myslím, že nejaký rekord bolo okolo 170. No tak dneska sme aj neratali, že to bude nejako veľa, niektorých ľudí možno odrácajú tie opatrenia, nie sú všetci očkovaní, nie sú ani prekonaní. Ale to už je na každom, ako sa kto rozhodne. Proste takto sme to zorganizovali. Tráť je v podstate tá, čo bola aj po minulé roky. Beží sa ten dvojkilometrový okruh. No a beží sa v režime OP, čiže zúčastniť sa mohli len pretekári, ktorí sú očkovaní, prekonaní. A štart sme mali, nemali sme hromadný, ale mali sme to teda v nejakých časových intervaloch po 6 ľudí. Každých 10 sekúnd išla skupinka a už vlastne tí pretekári sa na tej trati nejako roztrusili. Tento rok sme dali spraviť aj nejaké teda účastnícke medaile, pamätné, takže každý dostal medailu a pre tých prvých troch je nejaká tá vecná cena pripravená. Každý, kto dobehol do cieľa, okrem dobrého pocitu získal aj účastnícku medailu. Tí najlepší vo svojej kategórie si odniesli víťazné poháre a vecné ceny od sponzorov. Najrýchlejším mužom tohto preteku bol Robert Valíček z telovýchovnej jednoty Obal Servis Košice a najrýchlejšou ženou bola Katarína Pauliniová z atletického klubu ZTS Martin.